Tak Jaro, první zápas v hokejové lize mistrů, vítězství, jak hodnotíš ten zápas? Tak celý deň sme cestovali, takže mal som trošku obavy o začiatok zápasu, ale v nálade mali sme dobrú rozcvičku a potom sme to vlastne v nálade ten začiatok zápasu chytili, takže to je veľmi pozitívne a myslím si, že dneska sme hrali výborne, boli sme korčuliarsky lepší a tá druhá tretina si myslím, že nám vyšla výborne, super spravili veľa faulov a z toho inkasovali. První třetina i Francouzi poměrně kousali, měl si hodně práce. Jak se ti vlastně chytalo v tom zápase? Tak tiež ten úvod nebol možno ideálny, ale zvládli sme to celý tým. Ťahali sme za jeden povraz a potom vlastne tá hra bola možno aj vyrovnaná a potom postupom času sme prebrali iniciatívu, takže dneska si myslím, že sme hrali dobre, dali sme 4 góly a dať 4 góly vonku, to je si myslím, že veľké plus. Co pro vás asi znamená první vítězství v hokejové lize mistrů? Tak samozrejme to nakopne celý tým, dodá to viacej sebavedomia všetkým hráčom a už v nedeľu nás čaká ďalší zápas, takže treba sa zase na to dobre pripraviť a zase nás čaká cestovanie, takže ja verím tomu, že to všetko zvládneme a vrátime sa domov s ďalšou výhrou.